Vďaka, že nie ste ľahostajní voči osude našej krajiny. Patrí vám môj úprimný obdiv. Moje meno je Michal Horský a prihováram sa k vám ako syn rodičov, ktorých spojila nežná revolúcia. Prihováram sa k vám ako líder organizácie DemDis, Demokratická diskusia. Už sú to 4 roky, čo zapájame občanov do demokratickej diskusie a budujeme mosty medzi na prvý pohľad neprekonateľnými názorovými priepasťami. K dnešnému dňu to bolo viac ako 60 000 diskutujúcich. Výsledky našej práce nám okrem iného opakovane potvrdzujú 2 základné veci. Slušný a férový dialóg je stále možný a hodnoty slobody, demokracie, právneho štátu a aktívneho Slovenska v Európskej únii stále tvoria spoločenský konsenzus. Aj preto tu dnes stojím v mene všetkých, ktorí nezanevreli na dialóg a demokratické Slovensko v srdci jednotnej Európy. Nič z toho totiž nie je samozrejmosťou. Z našej demokracie sa stal moloch, ktorý nepočúva občanov, z verejnej diskusie zákopová vojna a zo Slovenska čierny pasažier v srdci slobodnej Európy. Človek proti človeku, tábor proti táboru. A tí hore, tí sa smejú, pretože v krajine, kde občania medzi sebou zápasia, stačí rozdeľovať a panovať. Toto nie je funkčná demokracia, toto je hra s mínusovým súčtom. A my odmietame hrať hru, v ktorej prehrávame všetci. Pritom je to celkom jednoduché. Všetci sme ľudské bytosti a neexistuje žiadne my a oni. Všetci sme na jednej lodi. Len smiešná hrstka ľudí chce vedome konať zlo. Všetci sa chceme mať dobre, nie? Čo však ďalej? Na to, aby sme sa tam dostali, nepotrebujeme žiadnych spasiteľov. Mali by sme ísť príkladom a ukázať, že existuje aj iná cesta. Cesta, ktorú naviguje sila lepšieho argumentu a sila dobrého úmyslu. Cesta, na ktorej sa vieme rozprávať, aj keď máme iné názory. Táto cesta existuje a my odmietame hrať hru tých, ktorí vsadili všetky karty na to, že sa spolu rozprávať nebudeme. Budeme. Zapájajme sa preto do diskusí a demokracií v našich komunitách, v našich obciach, v našich mestách a regiónoch. A zdolávajme výzvy, ktorým dokážeme čeliť jedine spoločnými silami. Spolu tvorme víziu Slovenska, ktoré je slobodné, demokratické a európske. Na to všetko však argumentovať nestačí. Mali by sme sa aj počúvať a snažiť sa porozumieť si. A ja sám viem, že to nie je ľahké, ale iná cesta nevedie, klin sa klinom nevybíja a slušnosť nie je slabosť. Nesmieme sa uchýliť k praktikám hulvátov a agresorov. A nie, to neznamená, že máme trvať na partii šachu, keď iní začínajú hrať box. Znamená to vystúpiť z arény, obrátiť sa k širokému obecenstvu a aktívne ich prizývať k spoločnému stolu vedľa. Táto cesta existuje. Táto krajina patrí nám všetkým. A aby to tak bolo, musíme sa viac počúvať, ako poučať. Mali by sme viac stvoriť, ako ničiť a mali by sme si viac dôverovať, ako nenávidieť. Len tak nastane skutočná zmena.
Len tak bude pravda a lož víťaziť a nevyťaziť nad... A toto je presne to, čoho som sa najviac bál. Len keď sa budeme počúvať, bude pravda a láska víťaziť nad lžou a nenávisťou. Z Demdis sme v tom s vami. Buďte aj vy s nami. Vďaka.